Red. Červená. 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 To auto je červené. To auto je červené. To auto je červené. Mám červenú tašku. Mám červenú tašku. Mám červenú tašku. Jablko je červené. Jablko je červené. Jablko je červené. Blue. Modrá. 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 Nebolo je modré. Nebolo je modré. Nebolo je modré. Jej oči sú modré. Jej oči sú modré. Jej oči sú modré. Pijem modrý nápoj. Pijem modrý nápoj. Pijem modrý nápoj. Yellow. Žltá. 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 Slnko je žlté. Slnko je žlté. Slnko je žlté. Banán je žltý. Banán je žltý. Banán je žltý. Mám žlté pero. Mám žlté pero. Mám žlté pero. Green. Zelená. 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 Tráva je zelená. Tráva je zelená. Tráva je zelená. Jem zelené jablko. Jem zelené jablko. Jem zelené jablko. Táto farba je zelená. Táto farba je zelená. Táto farba je zelená. Orange. Oranžová. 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 Pomaranč je oranžový. Pomaranč je oranžový. Pomaranč je oranžový. Mám oranžový sveter. Mám oranžový sveter. Mám oranžový sveter. Oranžová je pekná farba. Oranžová je pekná farba. Oranžová je pekná farba. Purple. Fialová. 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 Fialka je fialová. Fialka je fialová. Fialka je fialová. Kúpila som fialovú sukňu. Kúpila som fialovú sukňu. Kúpila som fialovú sukňu. Táto fľaša je fialová. Táto fľaša je fialová. Táto fľaša je fialová. Black. Čierna. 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 Noc je čierna. Noc je čierna. Noc je čierna. Mám čierne topánky. Mám čierne topánky. Mám čierne topánky. To je čierny pes. To je čierny pes.
To je čierny pes. White. Biela. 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 Sneh je biely. Sneh je biely. Sneh je biely. Stena je biela. Stena je biela. Stena je biela. Píšem na biely papier. Píšem na biely papier. Píšem na biely papier. Brown. Hnedá. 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 Strom je hnedý. Strom je hnedý. Strom je hnedý. Mám hnedé vlasy. Mám hnedé vlasy. Mám hnedé vlasy. To je hnedý stôl. To je hnedý stôl. To je hnedý stôl. Pink. Rúžová. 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 Rúža je rúžová. Rúža je rúžová. Rúža je rúžová. Jej tričko je rúžové. Jej tričko je rúžové. Jej tričko je rúžové. Páči sa mi rúžová farba. Páči sa mi rúžová farba. Páči sa mi rúžová farba. Grey. Sivá. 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 Mrak je sivý. Mrak je sivý. Mrak je sivý. Slon je sivý. Slon je sivý. Slon je sivý. Mám sivé nohavice. Mám sivé nohavice. Mám sivé nohavice. Gold. Zlatá. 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 Medaila je zlatá. Medaila je zlatá. Medaila je zlatá. Prsteň je zlatý. Prsteň je zlatý. Prsteň je zlatý. Vidím zlatú rybku. Vidím zlatú rybku. Vidím zlatú rybku. Silver. Strieborná. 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 Strieborný prsteň je krásny. Strieborný prsteň je krásny. Strieborný prsteň je krásny. Auto je strieborné. Auto je strieborné. Auto je strieborné. To je strieborná minca. To je strieborná minca. To je strieborná minca. Bronze. Bronzová. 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 Bronzová medaila je tu. Bronzová medaila je tu. Bronzová medaila je tu. Socha je bronzová. Socha je bronzová. Socha je bronzová. Mám bronzový náramok.
Mám bronzový náramok. Mám bronzový náramok. Dark. Tmavá. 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 Noc je tmavá. Noc je tmavá. Noc je tmavá. Mám tmavé vlasy. Mám tmavé vlasy. Mám tmavé vlasy. Táto miestnosť je tmavá. Táto miestnosť je tmavá. Táto miestnosť je tmavá. Light. Svetlá. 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 Dni sú svetlé. Dni sú svetlé. Dni sú svetlé. Mám svetlé vlasy. Mám svetlé vlasy. Mám svetlé vlasy. Táto farba je svetlá. Táto farba je svetlá. Táto farba je svetlá. Transparent. Priehľadná. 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 Okno je priehľadné. Okno je priehľadné. Okno je priehľadné. Voda je priehľadná. Voda je priehľadná. Voda je priehľadná. Taška je priehľadná. Taška je priehľadná. Taška je priehľadná. Checkered. Kockovaná. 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 Taška je kockovaná. Taška je kockovaná. Taška je kockovaná. Mám kockovanú košeľu. Mám kockovanú košeľu. Mám kockovanú košeľu. Ubrúz je kockovaný. Ubrúz je kockovaný. Ubrúz je kockovaný. Striped. Pruhovaná. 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 Tiger je pruhovaný. Tiger je pruhovaný. Tiger je pruhovaný. Mám pruhovanú ponožku. Mám pruhovanú ponožku. Mám pruhovanú ponožku. Táto púzdro je pruhované. Táto púzdro je pruhované. Táto púzdro je pruhované. Spotted. Škvrntá. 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 Leopard je škvrntý. Leopard je škvrntý. Leopard je škvrntý. Mám škvrtú tašku. Mám škvrntú tašku. Mám škvrtú tašku. Tento pes je škvrntý. Tento pes je škvrntý. Tento pes je škvrntý.